No, tak toto je naša bonusová ponuka. Toto je Milan, bonusový. Teším ma, Dobrý deň, teším ma. Milan, my sme prišli do Starého alebo do Nového mesta? Aktuálne na Šancovej ulici sa práve láme Nové mesto a Staré mesto, takže sme na tom takom rozmedzi. Na rozhraní. Ale je to považované za širšie centrum. To je obrovský bonus. Áno, Zvlášť, keby tu boli mladí nájomníci. Študáci, tí by to milovali a rodiny zase budú milovať toto, pretože tu môžu byť deti a môžu tu byť v bezpečí. Určite, áno. Je to naozaj tak? Je to tak, áno, lokalita vyhľadávaná z hľadiska nájmu. A nejaké iné výhody, ktoré nám ponúka tá lokalita? Výhody, ktoré sú také akože tie najzaujímavejšie, je práve, že sme v strede medzi Trnavským mýtom, Račianskym mýtom. To znamená, že fantastická spojitosť s celým mestom, čo sa týka MHD, električiek, čiže všetko, čo človek potrebuje pre pohodlný a spokojný život. Ty si bola nastavená na niečo úplne iné a teraz tak to obyčajne býva pri bonusových ponukách, že my vyberieme úplne inú na úplne inom mieste a s úplne iným zameraním a tento byt nebude trojizbový, ale bude dvojizbový. Celkom pekný, ale veľký. Z tých väčších dvojizbových bytov. Zistíme, keď uvidíme. Nech sa páči. Páči sa. Za bonusovou ponukou odvezieme Mirku do širšieho centra Bratislavy, a to na Šancovú ulicu. K dispozícii je tu staromestský priestranný dvojizbový byt v tehlovom dome aj s lodžiou. Je vo veľmi peknom udržiavanom stave, no a tým pádom je vhodný na okamžité prenajímanie. Tak toto bude taký staromestský byt. Počkaj. Idem prvý prieskumník, hej? Dobre. Môžem doprava? Áno, páči sa. Dobre, že si povedal, lebo taký. Tak by som bol možno už v kúpeľni, tam bude asi kúpeľňa. No dobre, tak tu sa ale zastavím, alebo všetci sa tu zastavíme, aby sme si o tom byte čo to povedali. On vyzerá byť rekonštruovaný. Je to pravda, byt bol rekonštruovaný v roku 2010 s tým, že prebehla naozaj taká tá poctivá, kompletná rekonštrukcia. Koľko má metrov štvorcových? Byt má 60 metrov štvorcových plus 4 metre štvorcové má lóžia. Všetky sa nám tak hýbu okolo tých 60 až 65-6. No, kuchyňa takto zostáva, hej? Kuchyňa zostáva takto, áno, ako ju vidíme. Páči sa ti? Kuchyňa sa mi páči. Neruší ma, v pohode. Spotrebiče? Spotrebiče zostávajú samozrejme s tým, že teda máme elektrickú rúru, plynovú varnú dosku, digestor. No, akurát. Nie je zlé. Pekné. Ten pocit je fajn. Čo s týmito mrežami? Pre bezpečnosť necháme. Ale neprekážajú až tak? Tak, odmyslíme. Bolo by to lepšie bez nich, ale zasa, Určite. áno, to bezpečné. Áno, pre ten pocit, no. Že predsa len sme nízko. Aj keď asi oplotenie sa zatvára. Oplotenie toho vnútrobloku sa zatvára, áno. Vo väčšine prípadov a v podstate aj v tomto tie mreže naozaj si dávajú vlastníci čisto kvôli tomu pocitu. Pozrime sa na obývačku, ako vyzerá. Presne tak, ako som predpokladal, že ten priestor tu bude. Áno. Už vidím aj ďalšiu izbu, ale tu až potom. Dôležité je, že táto ulica za oknami je rušná. Tá rušnejšia, áno. Počuješ ju? Nie. To je A dobré. nie, ju nepočujem. Je to pravda, je šancová, je rušnejšia, ale ako počujete, keď sú zavreté okná, tak podľa môjho názoru je to úplne v poriadku. Tak čo? Páči sa mi. Malé kúpeľky ti boli v tých panelákoch. No tak. Wow. No. Útulné? Áno. A tu je až výhoda, že dali bledé obklady, lebo opticky áno. to trošku rozšírilo. Áno, rozšírilo. No, ako všetko podstatné tu je, len miesta nie. Toto je murovaný dom, na to sa nemusíme ani pýtať. Všetky tieto na ulici prosto sa murovali. Takže vydržia večnosť. A bude to mať význam asi aj na úspore. No určite, som zvedavá. Mesačné náklady, keď povieme, že správca, elektrina, plyn, tak momentálne 190 € mesačne. Na koľko osôb je to? Na dve. Na dve. Tak ešte jedna tehlová stena by to malo význam, ale no,
Dobre, tak nemá to až taký dopad, ale na pocit bývania áno, to sa nemusíme ani Určite. baviť. Takže tá tehla je fajn. Čo ešte potrebujeme vedieť? No, podľa mňa už len to posledné. Vieme všetko? Cena. Aktuálna cena tohto bytu je 239 900. Zase tie deviny. No, pozri, sme nad. Ale náš bonus je práve v tom, že máme rovnaké metre štvorcové, sme v centre, Áno. volajme to centrum pokojne, aj keď je to také širšie centrum. No a sme v lokalite, ktorá je vyhľadávaná, obľúbená, aj drahá, ale zároveň máme tu zárom aj dosť súkromia. Takže spája sa príjemné s užitočným, ale ty to rozlúskni.